Čaute ľudia. Tak najskôr začneme s jednoduchou úpravou, čo každý tam zvládne dať, čo bola moja prvá úprava. Dať tam Delorto 16 so šiškou. A toto bola moja prvá úprava na tejto bavete. Hneď ako na Vianoce som dostal Delorto 16, troška zaprašené, nevadí. On som kúpil tento filter, ale to neviem, či sa dá dať, akože dá sa povedať, že to je úprava, ale je to proste filter na benzín, aby nešiel špinavý. To je akože dobrá vec. Lebo na starej hadičke som mal špinavú hadičku od hrdze a takéto. Nádrž je čistá, nie je nejako veľmi hrdzavá. Potom čo tu máme? Čo tu máme? Potom máme filc na nádrž, takýto pekný sivý, aby ladil k babete. Chcel som čierny, ale takýto je lepší za mňa. Potom tieto taštičky dve, kebyže chcem niečo zobrať, tak to tam hodím a mám. Potom som ešte zabudol. Delorto 16 je 3, originál je 82, dal som 102, nešla do otáčok nič. Dal som 75 a ide jak ďábel, akože cením. Určite, keď si budete kupovať Delorto 16, tak si kúpte aj trysky, vyskúšajte trysky, aké vám sedia. Dobre. Čo tu máme ešte? Toto je rozeta. Toto je rozeta, toto neviem, jak sa volá. To je taký špeciálny názov. Tak, toto koliečko. Tuto vzadu je nové. 14 zubové, není originál je 13, tu som dal 14 kvôli tomu proste, že to je, lebo keď máte 14, tak máte väčšiu maximálku, ale menší ťah. Keď máte tam 13, to je neutrálne, to nie je žiadne. A keď máte 12, o jeden zub menej ako 13, tak 12 máte veľký ťah, čiže niekde do kopcov, do hory. Ja som chcel kúpiť obidve, ale veď na čo. Teraz mi ide baveta 49, čiže s Delortom 375 a toto koliečko 14 zubové a takto. Ešte vám ukážem, že čo som tam ešte chcem namontovať, ale nedal som to tam, mám to len v krabici. Čiže tak. Tu je, môžete vidieť díkov. Starý. Takto pekne odložený mám. V tejto krabici mám ešte 3 veci, čo som nedal na babetu. Toto sú tie trysky, takéto sa dá, že od 75 po 102 môžete vidieť. Krásne. Tak si vás položím. Ja si to otvorím. Akože balenie cením. Určite to kupujte z obchodu Motokrámok. Takto pekne. Hej. To dám. Čiže tu je 70, tu je, počkajte. Tu je 78. Nie, vy ste tam mali 88. Tam mala byť. Pes nevyžieraj, nie, Luna. Dobre.
Tu je 78, 88, 80 a tu je 102. Toto je 100, 98 a je to proste po dvoch. A takto. Ja som dal 85, lebo má to lepší ťah a tak. To som nakúpil kefu na reťaz. Odporúčam, ale neviem, mne to veľmi nevyčistilo, čiže neviem vám to odporúčiť veľmi. Tu som tento pekný válec. Nový válec som kúpil, válček malý. Tam sú potom krúžky a hinta debilinka, čo ide cez toto a tu sa to musí dať taká vložka, alebo čo to je. To tam musíme dať, toho bude určite tutoriál. Olej do prevodovky, to bude sa tiež určite niekedy meniť. Nálepky, tam môžete aj vidieť, že babeta a takéto. Toto je to rozubené koliečko. Tu je staré. To vybalím. Tu je staré koliesko, 13-zubové, takto pekne. Toto je základné, čiže tak. Tam je origo, každý ho má, bavíte. Nikto nemá 14 ani 12. Potom si viete zobrať aj 15, ale 11, ale to neodporúčam. Tuto máme, kúpil som dve sviečky. Už tam jedna sviečka je čisto nová. Potom kúpil tieto štuple na kolesa. Mal som takúto smrťku, jednu normálnu takúto smrťku. Ale teraz som tam kúpil klasické. A potom som kúpil pružinky na spojku. Takéto 3 tuningové. To sú silnejšie, čiže by sa nemalo pretáčať na voľnobehu koleso, čiže ako keby ste mali neutrál. A že aj to má mať aj lepší rozbeh, vyskúšame, uvidíme. To je všetko, akože stadialto z tejto zázračnej krabici. A ešte niečo vybavujem sa tiež na niečo. Niečo by som chcel spraviť špeciálne. Čiže tak. Teraz som vám ukázal všetko, čo tam je. Čo tam ešte len pôjde. A musíte spraviť tutoriál, jak budem meniť tú spojku, aj ten válec. A to je ešte trocha doladiť brzdu, lebo není to boh vie aké. Akože všetko pekne vracia, hej. Takto pekne nám naštartovala.
babeta šla do světa a krk za to dá. Že ta babeta je popleta, vždyť já a zůstal sám. Ona asi netuší, že mě solo nesluší a že bez ní se tu hloupě pletu. Chyťte tu babetu, ať je tu... Že som na sucho, tu už není benzín, už nestíha dotekať tam. A čo vieš? Čo je Luna? Že som na sucho. Ja tam absolútne benzín už neštartuje. Hello there. Čiže tak. Ja si myslím, že pre naše video to môže byť koniec. Ja to s vami lúčim. A dúfam, že sa vám takýto vlog páčil. Pusti? Pusť? Pusti? No a teším sa na ďalšie video, lebo chcel by som spraviť taký špeciál, že by som niečo ešte kúpil. No pusť. Daj loptu. Daj loptičku. Ďakujem. A ja sa s vami lúčim, že čus.